Ahojte, prinášame vám ďalší diel mládežnických správ. Moje meno je Monika Halemová a som predsedničkou Kysucko-Novomestského mládežnického parlamentu. Cez víkend 29.5. až 30.5. prebehla strieborná expedícia Medzinárodnej ceny Vojvodu z Edinburgu. Zúčastnili sa aj 4 dievčatá, ktoré úspešne absolvovali. V piatok sme s našimi dobrovoľníkmi Paulin a Florentom namaľovali a osadili posledné naučné tabule. Naučný chodník Dubie je hotový a čaká už len na vašu návštevu. Ďalšou aktivitou, ktorú zorganizovali naši francúzski dobrovoľníci, bol herný piatok. Vďaka peknému počasiu sme sa rozhodli si zahrať ping-pong spolu s ostatnými účastníkmi a tak spolu strávili pekný piatkový večer. 21. júna vás pozývame na dlho pripravované podujatie v spolupráci s Červeným krížom Žilina, ako sa nezľaknúť prvej pomoci. Záchranári nám ukážu, ako správne poskytnúť prvú pomoc, ako postupovať pri zastave dýchania či krvného obehu. K dispozícii bude aj sanitárne vozidlo, ktoré si budete môcť pozrieť. Vidíme sa na Strednej priemyselnej škole informačných technológií v Kysucko-Novom meste od 8. do 15. hodiny. Rozmýšľal si niekedy, že by si sa zúčastnil zahraničného dobrovoľníctva? Európsky zbor Solidarity ti túto možnosť ponúka. Môžeš vycestovať do zaujímavých krajín Európy a vyskúšať veci, ktoré by si možno nikdy nevyskúšal. Ubytovanie, stravu aj vreckové máš hradené. Aktuálne máme pre teba tieto ponuky. V poľskom meste Krakov, v Estónsku a v Taliansku viac ako 4 ponuky. Viac o aktuálnych ponukách sa dozvieš na našom Facebooku. Ak sa chceš prihlásiť, stačí, aby si nám poslal svoj životopis a motivačný list v angličtine na office@citeo.com. Nevieš, kam na konci školského roka alebo počas leta? Máme pre teba dve vyšehradské ponuky. Ak si mladý učiteľ a zaujímaš sa o budúcnosť planety a ekológiu, tento projekt je niečo pre teba. Projekt Eco Superhero je pre učiteľov, ktorí pracujú v škôlke a majú záujem o vedenie detí bližšie k tejto tématike. Projekt sa uskutoční od 29.6. po 3.7.2021 v poľskom meste Lodz. Prihlásiť sa môžete do 17.6.2021. Ak vás však ťaha druhá strana mince, možno vás projekt Rural Heritage as the Basics of Enterprise osloví viac. Podujatie bude zamerané na zdokonalenie a rozvoj tréningových schopností. Cieľom je zapojiť mládež do inovatívneho podnikania založeného na nehmotnom dedičstve. Projekt sa bude konať v Poľsku v meste Motyc Lesný v čase od 12. až 17. júla. Prihlásiť sa môžete do štvrtku 24.6.2021. Aj vaše 1 euro mesačne nám môže pomôcť organizovať aktivity Kysucko-Novomestského mládežníckeho parlamentu. Prispejte nám a staňte sa našim pravidelným darcom. Viac informácií sa dozviete po načítaní tohto QR kodu alebo po zadaní webovej stránky. Už viac ako 900 ľudí odoberá náš newsletter. Pridaš sa k ním aj ty? Pre prihlásenie stačí naskenovať tento QR kód. Prihlásil si sa už na Clubhouse? Prinášame tam pravidelné zaujímavé diskusie s hostiami. Pridaj sa aj ty do nášho klubu a buď v obraze, čo chystáme. Ak sa chceš pripojiť, ale chýba ti pozvánka, napíš nám. Vedel si, že najčastejšie klamstvo, ktoré ľudia používajú, je som v pohode? Alebo že inteligentní ľudia sú radi sami, pretože majú sami zo seba super pocit? Tak teraz už vieš. Ďalšie mládežnícke správy sú na konci. Nezabudnite odoberať náš YouTube kanál, sledovať náš Facebook, Instagram a LinkedIn. Ahojte a vidíme sa o 2 týždne.